Ráďa tu rovano, tak to už začne strieľať, že tum, tum. A vtedy jen to je plamene idú, ty kokos. Čo? To sa ti nemá čo stať. Smrdí. Ale aj voľno bez notačky, no ako zemky. Čo si je? Nerozumiem. A počkaj, keď ho dám dole, chlapče, potom ešte to robí. To sú iné šupy, chlap. Šulec. To čo dáš mne? Ja neviem, dáme bongo najbližšie ku tebe. Dobre, idem si skočiť. Chlapče, jak to smrdí. Kokos, ale dobre bol, dobrý zvuk to má podľa mňa. Úplne najlepší. Že? Jaký zvuk? Na to, že jaká pičovina, jaká motorka, ty kokos, tak ten zvuk je akože fakt, kebyže normálne počujem iba zvuk a nevidím, čo tom je, tak by som povedal, že... 450-ka, až bol tak najväčší. Taká motorka, že sa idem z toho pojebať, vieš. Išiel by som na previesť teraz na tom. A ja. Ty by sa zabil, Kuba. No. Tam ide o to len. Lebo sa na tom ešte nevezol. Ja som ako bol skoro odjebal mi gule. Počuj ma, ja iba tak, že nášprť plynu a Vilo iba tak, že on ide, vždy sa otočil a on iba tak, že a tak mu iba do zakruty, že ho to iba takým dristom jeblo a ja tie sú zakruty, že bum, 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 víš, pohľby halúze a on si kokdy ma iná nesítil, že iba tak rýchým pohodil a ja kúkal motor, že nikdy nebudil trážny do hubiny a ja za ním pohľby, že nie, to je kokos, ne? On ma iba čakal furt, jak jebol. Poznáš, ja som sa tam vozil na štvorkolke, ja som bol na ATVčku, 110 a kamarát mal pohorísku 600. A ja za ním, víš ty kokos, a iba prach do huby, presne ako hovoríš, ty kokos, cez kukuríku. Keď sme ešte Vilo na malých športkolkách, ne? Mne dal týmto športkolku, Vilo išiel na spoje a do Devínskej, že pohulilo a on kokos, to bolo po záplanách a Vilo bol prvý vždy a kokos také šupy mi dával do huby, furt, že ja som skoro pojebal z toho. A to keď išiel Bez okuliarov. kamarát bombardéry 800. A to je nič, vieš, ja vždy s Peťom, ty kokos. Ten ide na takomto druhom drapaku, vidíš iba pred sebou taký drapak a iba takto kamene od teba, normálne to dostávaš, máš výstroj, normálne prilbu všetko, ale tu nemáš nič na rukách. Také bomby, že normálne ťa to bolí cez ten oný. Teraz to má strašné bomby, a teraz už nie je taký pekný zvuk, ale strašné bomby. Uši ma z toho bolia, ty kokos.